Na samotu som expert. V jedálni mám sama pre seba malý stolík. Všimli sme si, že ste sama, moja milá. Nechceli by ste si prisadnúť k nám? Máme voľné miesto. Pozriem a predo mnou červený spálený ksicht. Peroxidová blondína. Pani Kronerová, práve skončilo vaše predstavenie v Žarnovici. Tak ako sa vám hralo? Aké bolo publikum? No, publikum bolo úplne senzačné, lebo ešte toľko potleskov na otvorenej scéne som, hádam, nemala. Skutočne, aj nielen na poentu, ale ešte aj v strede príhody, alebo teda nejakej situácie, ktorú rozprávam, ako Shirley Valentine. Takže som bola som veľmi, veľmi spokojná, až nadšená týmto publikom. Takže vďaka mu za to. Zlatí boli tí ľudia. Trošičku boli vzdialení, ale to už nie je ani moja chyba, ani ich, že máme taký odstup trošičku. Ale zasa sme to vyvážili aj publikum, aj ja vrúcnosťou, takže myslím, že to diváci a ľudia aj pocítili. A ja tiež som to cítil. A nevadilo vám, že nebolo plné, vypredané? No tak je to vždycky lepší pocit, keď je plné hľadisko. Som na to zvyknutá, musím povedať. No tak neviem, nebudem skúmať tie dôvody, ale zasa završím teda chválu publiku, završím takým, to ani nie je bonmot, to je v podstate také konštatovanie, ktoré, na ktoré ma naviedla už dlhoročná skúsenosť s divadlom, že radšej menej vynikajúcich divákov, než plná sala otravených, alebo nedisciplinovaných, ale boli veľmi milí, myslím, že ich bolo tak 100 asi približne, takže dobrá atmosféra bola. A v čom sa vám lepšie hrá, myslím teraz v takýchto malých svojich jednohereckých úlohách alebo na veľkých javiskách s veľkým kolegiálnym? No tak rada to striedam, že keď človek je pri tej monodráme, aj keď mi diváci hovoria, že tam tie postavy všetky vidia, o ktorých rozprávam, čo je veľmi dobrý pocit, ale človeku je predsa len trošku osamelý. Potom, keď ako pred predstavením aj cez pauzu a tak, takže potom je veľmi dobre si zahrať nejakú vec, kde je veľa ľudí. Takže aj také máme na repertoári, aj v našom divadle Astorka, v divadle Arena a na iných javiskách, ktoré sú v Radošinskom naivnom divadle. Ja som taká neposedná, že nielen v materskom divadle, ale občas hostujem aj v iných, alebo pravidelne. Napríklad dokonca veľa som hrávala aj v Čechách, v Prahe. A ešte stále asi 5 rokov mám na repertoári v Brnenskom hadivadle jednu veľmi zaujímavú hru, kde hrám psychiatričku v Blázinci a dokonca ju hrám po česky. Takže rada to striedam, nechcela by som byť na celý život iba herečkou monodrám. To by bolo trošku nudné. Moja ďalšia otázka, teda z časti ste mi už odpovedali, že som sa vás práve chcel spýtať, že či v akej polohe sa najlepšie cítite, myslím, na javisku, akože či ste taká dramatická viac herečka, alebo komediálna, alebo... Rada som a najradšej mám postavy, kde sú prítomné oba tieto póly, aj tragické, aj komicky, a je to vlastne stále prítomné, tak ako v živote, no viete, sa nesmejeme celý deň. A niekedy, keď je situácia naozaj veľmi, veľmi vážna, tak nám nezostáva nič iné, iba sa smiať. Možno zúfalo. Takže je to taký pocit nás, súčasníkov, že chvíľu smiech, chvíľu plač. A tak je život. A tak je aj život na javisku. A to mám najradšej. Dostali ste už svoju životnú úlohu, alebo ešte stále čakáte? Tak ja som si už ako mladá zakázala túžiť po životných úlohách a osud mi ich občas prihrá. Tak takou bola napríklad, takou je táto úloha, Shirley Valentine. Len aby som sa dožila, aby som ju ešte chvíľku hrávala. Ja hrám už 10 rokov, takou vynikajúcou a veľmi ťažkou, takisto veľmi ťažkou bola matka od autora Jana Antonína Pitinského, ktorý je aj vynikajúcim režisérom. A teraz budem mať premiéru na Novej scéne
Marci, a to je nie síce úplne najväčšia rola v tej, v tom, a je to muzikál alebo hudobná drama, a to je Rozália Lautmanová, stará hlucha židovka v obchode na Kore. Čo je veľmi krásna téma a je to vlastne aj, viete, z akých dôvodov som do toho išla, že otec bol geniálny v tom Oscarovom filme a pani Kamiňská tiež. Je nejaká úloha, či vo filme, či v divadle a tak ďalej, ktorú by ste nikdy nezobrali? Stalo sa vám také už niečo, že ste odmietli? Ale samozrejme, pravidelne sa to stáva. Nie síce veľakrát, ale musím sa priznať, že samozrejme, je to úplne normálne, keď sa mi scenár nezapáči, tak bez problémov odmietnem. Našťastie, čo sa týka filmov, tak bratia Česi mi zatiaľ ponúkali nie síce rozsahom velikánske, ale veľmi zaujímavé postavy, ktoré boli odlišné jedna od druhej. A keďže to boli pekné scenáre, tak som ešte nemala. No ale odmietla som už samozrejme, keď som si nebola istá, že to je. Musí ma to niečím chytiť. No. A čo sa týka našej televíznej tvorby, na ktorej sa už asi nedožijem, viete, ako nám Česi zavidia tie naše pondelky, no tak už ich nemáme, už nerobíme výborné inscenácie, už sme zostali len pri tých seriáloch a nečudujem sa komerčným televíziám, ale že verejnoprávna nerobí tieto inscenácie, nerobí televízne filmy, alebo minimálne, to je veľké, veľké nešťastie a je to naša veľká bolesť, ale nie len pre nás hercov, ktorí by sme si radi zahrali, ale pre našich divákov, ktorí by mali dostať naozaj kvalitné diela a kvalitne zrežirované a zahraté. Seriály sú fajn, je to skôr taká vec trošičku aj zábavná, je to taký doplnkový, nechcem povedať rovno tovar, ale žáner. No a tam som tiež som odmietla, pretože som nechcela s divákov robiť hlupákov, alebo nechcela som sa na tom podieľať, lebo keď som uhádla dopredu niekoľko scén, že čo sa stane a že divák nebude prekvapený, že to bolo veľmi prvoplánové, veľmi až také naivné a tak ďalej. Takže ja som veľmi rada, že môžem robiť prácu divadelnú a som šťastná, že si ma všíma česká kamera, takže som spokojná. Nezanevreli ste na slovenskú kameru, keďže teda viac asi. Nie, naopak, ja na ňu stále čakám, ale vede, mi nenúkajú nič. Ja hovorím, že som sa dôstojne rozlúčila pred 20 rokmi so slovenskou filmovou tvorbou. Robí sa tu oveľa menej ako v Čechách a samozrejme, že nemôžeme tam všetci hrať v tých filmoch. No, občas by ste si mohli. I môže, a čo mám preto urobiť? Napíšte niekam. Preto sa vás pýtam, že ste nezanevreli na týchto našich tvorcov. Nie, naopak, ja im všetkým, najmä tým mladým, držím palce a strašne držím palce aj scenáristom, aby sa nebali, aby písali, písali scenáre čoraz lepšie. Sú nejaké lastovičky, sú aj úspešní režiséri a režisérky. No a tí starší tiež, len je to menší trh a to by sme museli veľmi dlho analyzovať, kde sú tie príčiny. Je to škoda, veľká škoda, ale zlepšuje sa to, tak možno, že sa dožijem, neviem, uvidíme. Držte palce. Jasné. Dokážete sa potom na seba pozerať v televízii? Ste taká sadomaso, no nechcem to až takto nazvať, ale niektorí to teda jednoducho nedokážu, neznášajú doslova. Ja som tento človek, že nemám sa rada na televíznej obrazovke, ale keď, no v minulom storočí, keď sme robili tie kvalitné inscenácie, tak sme sa aj mohli na seba pozrieť, ale to som ešte bola mladá, takže to bol lepší pohľad na seba, ale samozrejme, že pozerali sme sa preto na tú prvú ostru, aby sme mohli ešte v druhej, tretej všeličo opraviť. Teraz sa tak rýchlo robí, že
to ani nie je možné, ale tak človek musí sa už po tých rokoch sa vie odkontrolovať. Nevyhľadávam pozerať sa na seba, ale je pravda, že filmová kamera je taká mekšia, milosrdnejšia. Dobre, ja trošku odbočím na pohľad, na prvý pohľad odbočím. Máte rada ryby? Tušíte, prečo sa pýtam? Milujem ryby, ale no, pýtajte sa ďalej. Jasné, že pre divákov teda, že váš ocko bol teda náruživý rybár, brával vás, ako myslím teraz dievčatko, chodili ste s ním na tie ryby? Chodila až do puberty a potom som mala iné záujmy a síce Radio Luxemburg, ktoré síce chrčalo a škvrčalo, ale ja som milovala okrem Beatles aj Rolling Stones a všelijakých tých, už ani neviem, ktoré to boli, kapely a všetko som počúvala, nahrávala. Som si to na staručký magnetofón Duo Sonet a malo to príšernú kvalitu, no ale nemali sme prístup k týmto veciam za hlbokého socializmu. Takže tam som trošičku s rybarčením nie že skončila, ale teda pauzovala som, no a stále hovorím, že na penzii sa k tomu vrátim. No ale kde je tá penzia, prosím pekne? Na vás záleží. No. Ste teda aktívna rybárka, mávali ste, teda teraz nemávate aj rybársky lístok? Ako viete to samostatne, by ste vedeli? Ja myslím, že by som už potrebovala pomoc a aj lístok by som si kúpila, ale najprv sa musím ešte k tomu vrátiť. No, samozrejme, lov kaprov je dosť jednoduchý. Alebo možno, že by som zvládla aj malé plevelné rybičky, ale muškáriť som nikdy nemuškárila. To mi otecko, keď som mala asi 3 roky, dal do ruky udicu, ale aj on ju držal. Keď ulovil pstruha, aby som mala ten dobrý pocit, že ja som ho ulovila. Primory sme chytali, keď sme sa občas dostali k moru, či už Bulharsko alebo v Jugoslávi. No, bola som vraj vynikajúca, otec ma chválil. Lenže priznávam sa, že od tej puberty, a to je niekoľko desaťročí, že som sa ešte k tomu nevrátila, takže chystám sa na to. Dobre, ešte k tomu ockovi. Aký bol ten ocko, myslím, ako otec, mal vôbec na vás čas? Hrávali ste sa? Ako ste sa hrávali, teda on s vami? No, hrávali sme sa tak intenzívne. On vôbec ten nedostatok času nahrádzal veľkou intenzitou toho hrania sa. On bol veľmi hravý človek a miloval ma. Ja som bola jeho všetko. Takže všetok čas, to málo času, čo mal, tak mi venoval. Venoval všetok a teda hrávali sme sa na... Aj sme si inscenovali rozprávku Soľ nad zlato, tam som sa vždy rozplakala, keď ma on ako kráľ vyhnal. Ja som hrala tú Marušku, tú dobrú. No a ešte okrem toho sme sa hrávali na hry zo súčasnosti, pani Záclonovú, pani Oknovú. A to som mala predprípravu na tieto súčasné hry. Nie všetky boli dobre za socializmu, všelijaké, no ale dnešné celkom sú. Takže otec naozaj bol sem tam môjim otrokom. No, takže bolo to krásne detstvo. Aj mamička zasa nahrádzala mi ten čas, čo on nemal, no takže ona dokonca tak ustúpila zo svojej kariéry. Ona bola vynikajúcou herečkou, ešte v Martinskom divadle herečkou veľký postav. Tak už potom v Bratislave pomenej hrávala, ale stále aj vo filmoch a tak ďalej. No, vďaka rodičom mám krásne spomienky. A takto pekne by sme hada mohli aj skončiť, takže nech vám to hrá, nech sa vám ešte darí. Ďalšie 10 ročia a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem nielen divákov, ale aj tých, čo neprišli. Všetkých, ako sa to správne povie, z Žarnovičanov. Dobre? Žarnovica, Žarnovičanov. Takže majte sa pekne. Prídem zas. No ja si skočím len tak. A od Paríža počím. No ja si skočím len tak. A od Paríža počím. Ten chudák Paríž netuší, bude to preň asi šok. Veď môj skok to nie je žiadny pád, je stúpam to nebude žiadny koniec, ja lietam. Nebude koniec, ja lietam, ani
nedopadne vôbec.